Čaute, dnešného videa dneska si hrajeme Minecraft. Nie Roblox, Minecraft to volím. No, čiže mohli by sme ísť na to ako. Čiže ideme hrať Minecraft zase. A budem tie testy, čiže teraz asi budeme robiť test armoru. Presne. Budem robiť test armoru, neviem povedať, že sa mi vyspete v komentároch. Ale asi sa ho naučím, ale neviem, ako sa ho mám naučiť. Problém, ale keď neviem, neviem. Tvorivosť. Ten istý svet. Čiže ideme na to. Pomenujeme ho asi testový dokument. Textový dokument, aj. Netextový, ja tam nepíšem v tom videu. Testovací dokument. Ešte tu dáme tak na ozdobu. To vyzerá jak strom dajak Minecraftový. Lebo ja sme Minecraftu, ale tu píšali ja s mojím. Tu ideme, zoberieme si armor. Neviem povedať, že ledový. A čo vydrží na viacej, potom si dám survival. Dáme si toto T2. Dáme si survival teraz. Survival. Je to, čo sa mi stalo teraz. Dáme si survival. Ale to už ma neva. Jaj. Ok, neviem povedať, proste všetko, čo som teraz povedal, malo byť až finál. Čiže aj. Práve. Čiže dáme si nastavenie. A keď je to Minecraft, to ten, čiže mohli by sme si spraviť otestovanie. No, jak nič. S tým. Jak nič s tými vecmi. Ja som si ich ani nedal. Tak preskočíme, to každý vie. Nás zaujímajú iba toto iné. Čiže ideme ďalej. Na ten svet a si dáme zase tvorivosť. Potom si dáme zase prežitie. A zase vyskúšame druhý armor, čiže takto. Či som už dnes v videu povedal, jak furt dáte like a odber, že si to vážim. Dnes budem rád. Lebo začínajúci youtuber na mňa 16 zberiteľov je trošku málo ako. Na mňa ako začínajúci youtuber ako. Ale konkurencia má viacej. Konkurencia má 25, kde sa volá Maty. Je to dievča, má okopírovateľné meno. Keď ja som okopíroval youtubera Matyho, ale ja som tam pridal, ono doslova Maty vole. Doslova Maty. A ja som si dal iba Maty. Ja som tam pridal jedno tvrdé I, jedno Y navyše. Sledujte ma aj na Instagrame, dajte mi follow. Čiže takto. Dáme si zase tvorivosť. Zmenilo sa mi to ešte teraz. Zase tu si musíme vykopať. Zase sme sa spravili tu. Toto je môj správ, ktorý sa prvýkrát nalodil. V Minecraftu. Ideme na to. Je to divné, keď tam uspávam ako, ale v Minecraftu je to tak. Ale obali sa spawnou. Čiže takto. Ale neviem, kde mám toto. Nie, vyskúšame v tomto videu ešte... Skúšame v tomto videu jukeboxy. O tomto malo byť, že som to zabudol, bo ja som furt zabudol. Oberieme si toto všetky. Ale čo ma zaujíma, toto je rozbitý. Čiže ideme na to.
Mám jukebox. Ideme na to takto. Vydáva to vôbec takú pesničku? Nie, ideme tu. Toto. Nič. Čo mi to takto poslal? Nič. A čiže toto by bolo asi koniec videa, dajte like, odber. Viem, bolo krátke, spravíme také dlhšie. Dajte like, odber. A koniec videa.